Tak, ideme sa teraz rozprávať s pani Monikou Ponickou, ktorú nás vítam. Dobrý deň, vítajte. A my sa budeme rozprávať o tom, čo je nové v zákone o kompenzáciách, pretože vy máte informácie, ktoré by určite padli vhod aj našim televíznym divákom, samozrejme, ak sa ich toto dotýka. Čiže najskôr si to možno vysvetlíme, aký je to zákon, čo v sebe obsahuje a o čom hovorí. Trošku. Čiže budeme sa rozprávať o zákone 447 z roku 2008 a neskorších úpravách. Je to zákon o kompenzáciách. Týka sa rôznych príspevkov pre kompenzáciu ľudí so zdravotným znevýhodnením a rieši rôzne aspekty týchto kompenzácií cez opatrovateľské, asistenčné a pomôcky a rôzne iné príspevky, kde zároveň ale sú aj jednorázové príspevky, ktoré sú napríklad na kúpu motorového vozidla alebo úpravu motorového vozidla, prípadne aj bezbariérovú úpravu bytu, domu alebo garáže. Konkrétne tieto tri posledné menované prešli trošku zmenami a od minulého augusta sa tieto príspevky vlastne zvýšili. A mnoho ľudí to nejak nie celkom zaregistrovalo, alebo nevie, čo s tým. Čiže chcela som trošku povedať o tejto oblasti, aby to pomohlo vlastne ľuďom pochopiť, že čo je možné, ako je možné. Áno, čiže oni sa takmer zdvojnásobili, teda aspoň, čo je dobrá správa, ale ľudia možno nevedia práve to, pani Ponická, čo je najdôležitejšie, že ak som si už čerpala alebo žiadala o tento príspevok a samozrejme tá suma príspevku bola iná, ja môžem ako keby dožiadať a môžem sa dopracovať až k tej finálnej sume. Čiže poďme si to rozmeniť na drobné trošku. Skúsim vysvetliť tak, že napríklad príspevok na kúpu motorového vozidla sa prideľuje na obdobie 7 rokov. Pred 7 rokmi vlastne, keby človek chcel požiadať o nové auto, tak musí vrátiť pomernú časť príspevku, ale v prípade, keby to auto bolo odsúdené, havarované a podobne, tak v tom prípade, keď nepožiada o nové auto, tak samozrejme nevracia tú pomernú časť príspevku. Je to taká rozsiahlejšia téma, ale na to, aby človek mohol získať príspevok na kúpu motorového vozidla, potrebuje aspoň 2-krát do týždňa navštevovať buď zamestnanie, alebo školu, alebo sociálne zariadenie, napríklad stacionár. A to je vlastne podmienka, ktorá je dôležitá pre kúpu auta. Autíčko by malo byť tak do 5 rokov staré maximálne pri tej kúpe a dôležité je, že príspevok, ktorý sa teraz poskytuje, je už do výšky 13 277,58 je pri aute s mechanickou prevodovkou a pri autíčku s automatickou prevodovkou je to 16 asi 555, nechcem klamať. Áno. A vlastne poskytuje to Úrad práce, rodiny, sociálnych vecí na základe tohto zákona, všetky tieto príspevky. A závisí, aké percento toho príspevku človeku pridelí, závisí od toho, aký vysoký príjem majú spoločne žijúce osoby. Že napríklad, ak je žiadateľ, poviem príklad, dospelý 25-ročný syn, ktorý má už svoj dôchodok, síce žije u rodičov ešte s 3 súrodencami, ale poskytuje sa mu príspevok a z tohto hľadiska sa považuje za samostatnú jednotku. Neposudzujú tých ostatných. Áno. Ale dajme tomu, je to 17-ročný chlapec, ktorý v tej istej rodine žije a nemá ešte svoj dôchodok, tak budú posudzovať spoločne žijúce osoby všetkých tých blízkych príbuzných. Áno. Rôzni sa to, je to individuálne, ale zase to im vedia aj poradiť na tom úrade, aj vypočítať prípadne, ak sa aj ozvú, sú aj tie organizácie, ktoré sa vyslovene venujú pomoci takýmto vybavovaním. Napríklad sú rôzne projekty, ktoré vyslovene sú na pomoc týmto ľuďom zamerané. Pani Ponická, ak je teda dospelý človek, to sme si povedali, že žiada, hej? A musí spĺňať nejaké požiadavky, ktoré vy ste teraz povedali, navštevovať stacionár, chodiť do práce, niečo podobné, môže aj rodič takto chorého dieťaťa žiadať o príspevok na kúpu vozidla? A ako je to tam, keď to dieťa teda, ja neviem, či navštevuje špeciálnu školu, alebo teda lekára, v závislosti od toho, kde, aká vzdialenosť je od miesta trvalého bydliska, alebo čo sa pri deťoch zohľadňuje? Pri deťoch väčšinou deti do
nejakej plnoletosti bývajú zastúpené zákonným zástupcom, čo zvyčajne býva rodič. Čiže áno, žiada rodič o to auto a samozrejme, pokiaľ navštevuje to dieťa aspoň 2-krát do týždňa školu alebo sociálne zariadenie, tak mohlo by dostať takýto príspevok. U všetkých tých, ktorí by požadovali ten príspevok, samozrejme je dôležitá aj miera funkčnej poruchy zdravotnej. Na báze sú proste presne nejak určené diagnózy, ktoré to môžu mať a zase sú také, ktoré možno by im to neschválili na základe zdravotného stavu. Vy ste hovorili, že čo sa týka veku auta, čiže nakupuje to auto do 5 rokov by malo mať a hovoríme o spôsobe použitia alebo o používaní 7 rokov. Po tých 7 rokoch môžem opätovne žiadať o ten príspevok? Mám na ňo nárok? Môže žiadať, ale musí sa zaviazať, že auto do 6 mesiacov od nákupu toho nového buď to predá, alebo požiada o vyradenie z evidencie motorových vozidiel. Poďme sa trošku povenovať aj úprave tých motorových vozidiel, pretože aj to je taká zaujímavá tematika. Vieme, že ľudia samozrejme s rôznymi diagnózami sú aj sebestační, teda vedia šoférovať a majú vodičské oprávnenia, čiže dá sa aj na toto čerpať nejaký príspevok? Áno, a zaujímavé je práve tu to, že ten príspevok sa zdvojnásobil. Predtým bol okolo 6,5 tisíc a teraz je 13 277,58. A podmienky sú tiež tie, že zratáva sa tento príspevok v období 7 rokov. To znamená, že pokiaľ si človek zakúpil, poviem príklad, ručné riadenie, lebo je schopný riadiť, ale už mu nevyšlo podľa toho príspevku na nejaké iné nakladacie zariadenie, napríklad na nakladanie vozíka alebo nakladanie osoby, tak môže si dožiadať ako keby do tej výšky v období tých 7 rokov. Vždy sa zratáva, čo mu bolo v období 7 rokov pridelené a toto je práve to, čo mnoho ľudí nevie, že naozaj v prípade, že potrebujú a bolo by im schválené na základe zdravotného stavu a príjmov, lebo tam sú ešte jedna podmienka je u väčšiny týchto príspevkov, je to príjem tých spoločne žijúcich osôb posudzovaných do 5-násobku životného minima. A prepáčte, ešte dôležitá otázka. My hovoríme o období 7 rokov. Ale ak sa počas tých 7 rokov rapidne zhorší zdravotný stav alebo mám nejakú progredujúcu diagnózu, dá sa nejakým spôsobom aj dostať možno nejaká výnimka na to dopracovanie alebo zapracovanie nejakej inej prerábky, napríklad v súvislosti s tým motorovým vozidlom? Závisí to naozaj od toho, či má vyčerpané alebo nemá vyčerpané. Čiže ak má vyčerpané, tak musíme čakať 7 rokov. Tak buď musí čakať, alebo môže sa dohodnúť, že vráti pomernú časť príspevku, autičko, dajme tomu, môže predať alebo vyradiť z evidencie a považuje sa to za splnenie tých 7 rokov. Rozumiem. A v prípade, ale že dajme tomu, je to po 4 rokoch, tak musí vrátiť vlastne tú pomernú časť. Takisto u prerábky aut je ešte to, že auto tiež do 5 rokov je možné prerábať. Čiže ak sa mu zmení ten zdravotný stav a to autičko malo 5 rokov, keď ho kúpil, tak je pravdepodobné, že ak ho neprerobí hneď, nebude spĺňať podmienku toho veku auta do 5 rokov. Áno, čiže tam je niekedy lepšie. Čiže treba potom si dať na to možno pozor, na takéto nuansiky. A poďme ešte k takým technickým, možno na prvý pohľad jednoduchým, ale dôležitým otázkam. Kto teda môže žiadať, kam adresujem žiadosť, aké dokumenty, zdravotné nálezy musím k tomu priložiť a koľko teda má možno aj ten úrad na to, aby rozhodol, že či mám nárok na príspevok, o jeho výške a tak ďalej? Čiže žiadať môžu zdravotne postihnuté osoby alebo ich zákonní zástupcovia v ich mene a s tým, že potrebuje lekárske správy, ktoré dokladujú ten zdravotný stav, potrebujú doklady, potvrdenia o príjme tých spoločne žijúcich osôb a ešte jeden doklad tam býva a volá sa to vyhlásenie o majetku. Väčšinou je to tak, že na väčšinu príspevkov osoba, ktorá žiada, by nemala vlastniť majetok v hodnote vyššie ako 50 000 eur, ale s tým, že neráta sa do toho dom alebo byt, v ktorom býva, prípadne pôda, ktorú používa na svoje účely, takéto sa do toho neráta. Ale v prípade, že má iný byt na prenájom alebo iné niečo, nehnuteľnosti a podobne, tak to už je vlastne majetok, ktorý by sa rátal a nemal by presiahnuť tých 50 000. Žiadosť sa vypisuje, je to žiadosť na
príspevok na kompenzáciu. Dá sa aj na internete pozrieť, stiahnuť, prípadne úrad ju vie človeku poskytnúť a tá žiadosť sa podľa tej pretlače vyplní. Je to veľmi jednoduché. Napíše sa vždy, že žiadam o kompenzáciu preto, lebo a uviesť tie svoje dôvody. Samozrejme, to zdravotné hľadisko, finančné hľadisko, vyhlásenie o majetku plus tie lekárske správy, vrátanie lekárskeho posudku od svojho lekára, to keď doložia, tak posudkový lekár toho odboru sociálnych vecí a kompenzácií z Úradu práce, rodiny, sociálnych vecí, on rozhodne, o aké všetky kompenzácie by mohol potrebovať. Ak idú prvýkrát na posúdenie, tak môžu ich posudzovať z hľadiska mobility, sociálneho začlenenia, z hľadiska ošatenia, rôznych aspektov. A samozrejme, toto bude v tom posudku zohľadnené a ten človek už potom môže dočerpávať tie kompenzácie rôzneho druhu. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tak to boli aj dobré správy, teda, že hlavne, že sa samozrejme zvýšil ten príspevok pre tých všetkých, ktorí to potrebujú. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ja ešte podotknem, že trošku dlhšie to trvá, lebo majú vlastne na to 60 Aha, to sme nespomenuli, áno. Ako pracovných, ale plus teda posudok 30, čiže zhruba 3 mesiace. Naozaj zvyčajne trvá to posúdenie. Niekde je to aj trošku dlhšie, závisí, ako majú zahltených posudkových lekárov, ale zase tie výšky príspevkov stoja za to. No. Áno. Takže treba aj trpezlivosť, samozrejme. Áno. Ďakujeme ešte raz, pani Ponická.